Máte deti? Ak áno, zamýšľate sa, že to, čo všetko v živote chcete, veci, dovolenky, zážitky, niekde na opačnom konci sveta môže mať následky a môže spôsobovať újmu. A vlastne to, čo sa udeje aj na opačnom konci sveta, sa vráti, pretože všetko je prepojené a všetko so všetkým súvisí. Keď viete, že od tých detí raz budete musieť navždy odísť, záleží vám na tom, aký svet tu zanecháte? Či bude pitná voda, či bude zdravý vzduch, či budú ešte lesy, zvieratá, alebo im tu zanecháte svet s nevyspytateľnou klímou, kde sa nebudú dať úspešne pestovať rastliny, alebo bude málo pitnej vody, znečistený vzduch, zem plná odpadu, zem plná betónu, železa, plastov. Takže ak máte deti, tak ich namiesto do obchodu zoberte do prírody a vysvetlite im, ako všetko so všetkým súvisí, ako to, čo chcú, čo si od vás pýtajú, možno kvôli tomu, čo všetko chcú, koľko stromov, rastlín, živočíchov, prírody musí zaniknúť, položiť svoj život za to, čo všetko chceme. A potom sa nad tým zamyslíte aj vy. A uvedomte si, že takýto svet nevie ísť do nekonečna. A práve tie deti sa budú musieť s tým, čo tu zanecháme, vyrovnávať na úkor svojho zdravia, možno až života, alebo života svojich detí. Poviete si, veď oni sa nejako s tým vyrovnajú, oni niečo vymyslia, veda ide dopredu. Ale za akú cenu? S tým niečo vymyslia? Možno. Takže znovu chcem podnietiť zamyslenie nad sebou, aj nad tým, aký svet tu tvoríme momentálne a aký svet po nás zdedia naše deti a deti ich detí. Takže ďakujem.